sem sme mohli, či je tu volákavná cenovka na tie šnorky. Trička, až by mal niekto záujem s takýmto motívom. 8 €. Au. S takýmto motívom 15 €. Tričko s fotkou 13 €. Len čistý paperjack 12 €. Roberta za 1000 €, až by ste chceli, slobodné ženy. Roberta predáme vo Vestenicách.